Gróf Emanuel Andrássy sa narodil 3. marca 1821 v malej gemerskej obci Vlachovo. Jeho otec gróf Karol III bol známy ako podnikateľ v oblasti železiarstva. Emanuelova matka, grófka Ettela Sapáry, patrila medzi najbohatšie nevesty v Uhorsku. Takmer 3 roky putoval po exotických krajinách Ázie a Afriky. O svojich cestách hneď po návrate v roku 1853 vydal obsiahly cestopis v maďarčine a nemčine. Okrem svojich zážitkov z polovačiek na slony, nosorožce, zo stretnutí s domorodcami, Emanuel nezabudol ani na potrebné informácie o cestách za dopravu, stravu či nocľahy. 29. januára 1855 sa zosobášil s grófkou Gabrielou Pálffy. Narodilo sa im 7 detí. Emanuel Andrássy vo veľkej miere zasiahol do vývoja podnikania v oblasti ťažby a spracovania železnej rudy, vďaka čomu sa stal druhým najbohatším mužom v Uhorsku. Emanuel Andrássy sa vypracoval na jedného z najväčších dodávateľov surového železa v monarchii. Produkoval až 1/3 dopytu, právom mu patrí prezývka železný gróf, pretože dokázal využiť niekoľko storočnú tradíciu baníctva v Gemeri, ktorý za jeho éry prekvital. V roku 1881 bol mestom Rožňava zvolený za poslanca uhorského snemu. Koncu života na svojom detliarskom pánstve venoval krásnemu umeniu, histórii a len z úzadia sledoval kroky svojho syna Gejzu, následníka železného grófa. Zomrel náhle a nečakane vo veku 70 rokov 24. apríla 1891 v Gorizii. Pochovali ho v rodinnej hrobke na krásnej hôrke do sarkofágu, ktorý zdobia krížené banícke kladiva a nápis s hrdým menom Železný gróf.